Rozumiesz sa maďarsku po anglicky? To celem po polsky maximálne. Voldemort zvyšil, kámo. Začíname deň. Takže dnešný backstage. To staré DJ Kipťo. Lukáš nám robí krásne fotky. No máme. V8. Vysávač. Ale... To Dominik, chcel sa ti stávať? Jasné. Určite áno. Jak Slávek, pozor. Blížime sa k Budapešti. To je taký maďarský merč. Maďarský meč? Áno. Jak sa cítiš? Výborne, až na to tie maďarské cesty. Rozumieš sa maďarsku po anglicky? To celem po polsky maximálne. Pán fotograf? Ako pán režisér? Máš tu hlas. Čo sa to ide tu robiť? Kantor nám treba. Kantora. Kantora. To tak jedine v Leluchove. A potrebujeme nejaké také pôdy spoločné a tieto zozadu, vpredu a tak ďalej. Ideme na kruhový objazd s pekným výhľadom na mostík, ktorý sme našli. Takže poďme sa pozrieť, aký tam... Je tam sňah, ti chyba sňah? Schod jak na čímský múr. Čo tu obdivuješ? Minulosť svoju. Lepšie kombináčky v ruke, ne? To určite. A máš i krídla? Hej. Ukáž. Neviditeľné. Opa. Dobre, poďte mi vrátiť naspäť a ideme toto ešte raz za detail. Poďte. Poďte ešte raz naspäť. Jak sa cítiš? Kámo, cítim sa zimne. Poďme 3, 2, 1. Tak, poďme na seba trocha. Vyšli sme do Maďarska krovky predávať. No čo, pán režisér? Pôjdeme dole schodmi, ale musia ísť oni dvaja, takže vy poďte ku mne dole. Tak jak na T-34 na tanku. Mali sme auto bez peňazí na zavretej umývarke bez povolenia. Bez očí hore poď a úsmev. Kýv toto fakt, ty točíš jak turista, kámo. No, určite z mojej kamery vyberie. Z tvojej vybere tak popol. SDčku. Začiatok premeny, chceme ju bez zmeny. Máme tu výmenu topánok. Hore, takto. Pravo drž a ľavo obliekam. Čekaj do piči. Kurva, počkaj. Čistý komik, ty kokot. Kúkaj tu. Díky moc. 10 000 na kapote, uvidíme, čo to zrobí. Do začiatku vlogu. Povedz si do vlogu niečo. Tešíme na výsledok. Oliver, čo ty na to? Sa tešíme na výsledok. Dobre, tu máme dnešného kameramana, behind the scenes, Maršal. Cenzúra bude. Food fetish. Dominik, ukáž, jak sa vážne mašlička. Správa, doľava. A zhora dole. A teraz? Ten pocit, keď sa s tebou frajerka rozíde cez telefon. Dneska tu bude 300 kurev, nosí tieto silonky. Pane, toto není Tatramanka. Normálne, že v životnej forme. Heavyweight! Voldemort zvyšil, kámo. Black on black. Máš aj čierne slipy? Kontrola. Oh yeah. Manufaktúra ako pokračuje? Výborne. Pracujeme, za čo vás počíme. Oliver má rád staré a podvorke, hej? Staré a kreké. Tu je jeho stará. Tu je Oliverova stará. A krehká. Ty čo robíš? Ako sa cítiš? Oliver, poď. Penetruj svoj mozog. Nie, ešte je čas. Ešte nie? Ale počkaj, mám kauzu. A to si to, že... Toto
Tomuto chlapcovi robíme teraz video na Tinder. Tu len tak si dane Kleopatra do boka. Tá, vybav sa. Keby si, Maco, bol jedna zmrzlina, ktorá by si bol? Jogurtová určite. Co kameruješ, buzerant? Patrik, ale to si mal doma nastaviť, to ne teraz na pracovisku sa mení. Marcel, side chest, poprosíme, side chest. Kámo, čekuj tú ruku. Maco Duľo a jeho nový Tinder profil už funguje. Slečný, on je od brady dole hladký ako detská prdelka. Precítil? Táto Marcinovka, Oliver, čo ste ho spravila? Ona rozpráva iba po maďarsky, prepačte. Jeď, keď se mekejel. Kunnen ze mij lekker deed. En is er maar kent is dan. Dobrý deň, vyjadrite sa k dnešnej situácii. Chladenie na hlavného interpreta. Oliver bol včera na transplantácii vlasov, ako môžete vidieť. To afro sa rysuje skvele. Tinder lovec, druhé kolo. 37 Ukrajiniek mu dalo palec doľava. Dučinský Airlines. Jediný, kto ma dnes viac zaberol ako Dominik Dučinský, je Adel. Adel je všade. Pozrite sa, home office, chlapci, home office, tak sa robí. Všade vždy. Maco a jeho nová kolekcia, Versace, Crocsy. V tomto chodí, balí čajky. A potom sa čuduje, že mu neodpisujú naspäť. A tento je zberač myšlienok. To je spolupráca, pozrite sa, ako sú synchronizovaní. Kámo, ty jak z filmu vyzeráš úplne. Každý mi to zatajil a nikto mi to nepovedal, keď som padol na hubu a keď som padol na kolena. Vidí tu drinu poskladané leporela. Každý mi to zatajil a nikto mi to nepovedal, keď som padol na hubu a keď som padol na kolena. Na výsledky každý jeden rád sa zapozerá. Nikto nevidí tu drinu poskladané leporela. Každý mi to zatajil a nikto mi to nepovedal, keď som padol na hubu a keď som padol na kolena. Na výsledky každý jeden rád sa zapozerá. Nikto nevidí tu drinu poskladané leporela. Are you kidding me?